Legendary vojna Minecraft proti Lego Minecraft a pár iných. Začíname. Je tu Legendary vojna. Je tu Minecraft Lego proti Lego vojákov. Aj reálny. To je epická vojna. Neviem, čo sa tvorí tak divné, ale neviem. Napíšte do komentárov, komu fandíte. Začíname dlouho. Takže tady. Gore, to spalo dojedu. Môj bože, oni sa zabíjajú. Počkaj. Už umreli si. Bobe. Prosím, je tým gore. A Border sa spaluje. Je to Border. Border sa spaluje. Boing. Všem to sa hodí. Vode má zbraň. Border, môj, pozri, čo robí ten Border. On ide na tých vojákov. Ty kore, no aj nezabil tolik veľa. A potom čo urobí? Čo potom urobí? Potom urobí odhodí jedného pánika. A stav ako Zabole Vortona, holy shit. Strelajú, jede dole. A tento tu najlepší. Optimum na kúsky. Ja neviem, keď ide do zabili ho. Holy shit. Je to naše zbraň. Ale neviem, jak sa to používa, takže jasne, že to hodí do oka. A umrel. A tento Ross, čo je villagerov, posíla bielom villagerom. Bum, jeden dole. Každý zabitý miliónov villagerov. Drán letí. Jasne, že ho zastrelili. Vidr, dole, to je jaké easy pre nich. Aj tento diamantov zabil toho. Aj posledný boss. Ale on zabudol na toho Creepera. A Creeper vybuchol. Uletel. Keď ste fandili, v Minecrafte ste vyhrali. Dajte like a odbrat. Čaute. Je tu Legendary vojna.